Zdravím ako Momir, sme na tento prinášom videu, tentokrát to by zase z hry Rocket League. Ako ste si ľudia mohli všimnúť, tak to máme Nissan Skyline a teraz sa pýtate, že Smilo, kde máš Dominusa? Je to veľmi jednoduché vysvetlenie, lebo ideme si zahrať workshop mapu, ľudia. Našiel som jednu výbornú mapu, ktorú chcem aj natočiť a uvidíme, či sa na to bude páčiť, možno, že budeme môcť aj natáčať nejaký viac workshop map. Ježiš, Smilo, ty nevieš hovoriť. A nielen stále do kolečka zápasy, trošku oživiť tú sériu Rocket League, veď ma chápete, predsa nie. Takže mapa sa volá Playground, ale je to trošku iný Playground, ako si boli všimnúť, je to Playground, ktorý môžeme hrať v noci. Cez deň vyzerá takto, fuj, ale my ideme hrať v noci. Ideme hrať v noci a so Skylineom a uvidíme to. Je to v podstate taká dráha, ako si boli všimnúť, ktorú treba nejako rýchlo prejsť a ešte v noci. A ešte pekne nám tu svietia reflektory svetla, ale teraz trošku sú trošku buknuté, čiže nám trošku svietia viac doprava, ale to nevadí. Náš cieľ je prejsť túto dráhu bez toho, aby sme padli z tejto dráhy. A ja to vyskúšam sa prejsť aspoň čo najrýchlejšie, aspoň aby som vedel, že čo je na konci. Á, jump! Smilo, jump! Nie! Skoro si to Smilo zachránil. Tak konečne už nám svietia normálne svetla, tak už teraz by to už mohlo ísť normálne. Zase sa blížim k tomu skoku, ale neviem, že čo tam je, ľudia. Viete, aha, dobre, už chápem, dobre. Jump! Dobre, nice, som tu. Tak ideme takto ďalej, dobre, super. Smilo zatiaľ to dáva, ale je to dosť nestabilné a dosť dobre sa to šmíka, akože. Tak musím ísť tu nás trošku asi pomalšie, lebo vidíte, jak sa mi trase to auto a ja iba trošku zle zatočím. A už sa mi trošku vypke z kontroly, tu na sebe ďalší jump. Jump, Smilo, jump, easy. Inak, ľudia, mám ešte pripravu takú fajnú mapu, že či viem vlastne dobre lietať. A mám som tu, dal som to, home, výborne, krása. Tak, máme tu druhú trať. Uvidíme, jak to dopadne s touto druhou traťou. Nie, hej, jasné, vypadne rovno z tej trate. Prečo nie, Smilo? Inak mám aj pripravenú toto, aj iné workshop mapy, napríklad, že či viem dobre lietať, také rôzne prekážky sú predo mnou, ak musím preletieť a takéto blbosti, alebo driblingovanie, alebo takéto veci. Určite by ľudia dajte vedieť dole do komentárov, že či by ste chceli o takéto oživenie Rocket League, alebo či by ste chceli niečo iné, niečo aj také, aj stunty sa tu dajú robiť, rôzne veci, proste Rocket League sa trošku dostáva do toho. Fakt, sa dostáva do toho v podstate toho CS-kového typu, že môžeš si stiahnuť mapu z workshopu a môžeš sa hrať, že čo chceš a hoci ako. No ešte to stále není dokonale, ale už sa to k tomu pomaličky blíži a už, poďte sa, už aj takéto mapky tu nám vznikajú. Takto normálne nočná prechádzka s Nissanom Skylineom, no čo si blázon, kto by takéto nechcel, ja si myslím, že takéto by chcel každý. Dobre, ok, výborne. Dobre, zatiaľ mi to ide, dobre, poď. To je nejaká dlhá trať, počkaj, tak to musíme trošku tu pridáme, to je moc pomalé pre Smila toto. Moc pomalé, dobre, tu nám už trošku spomal Smilo, lebo už si dosť ďaleko, hej. Tak dávaj si pozor radšej. Áno, výborne. Pod Nissan Skylight, poď mi to dáme, pod to aj nebude brzdiť tu na. Kto by tu na brzdil, ty vole? Aj tu na by kto brzdil, tu na nikto by nebol, že brzdiť, dobre. Sú, skoro sa mi to vymklo spod kontroly, ale Smilo to zatiaľ v pohode zvláda, dobre, ok, v pohode, easy. Nie, Smilo, prečo si to urobil? Tak ďaleko si bol. Ok, Smilo, už si naspäť skoro, tak poď, teraz to prosím nepokaz, hej, už si dosť ďaleko, hej. Prosím, Smilo, teraz to nepokaz, hej. Nechoď tak riskantne, Smilo, čo robíš, prečo ideš tak riskantne, Smilo, choď pomalšie, som ti povedal, nie? Nie, Smilo, choď pomalšie, ježiš, ty čo robíš, Smilo, ty, dobre, a ešte, že si ma posluchol, ktorá nemôžeme vypadnúť, Smilo, hej? Akože, máme svetla, hej, v pohode, všetko vidíme, hej, takže, v pohode, to sú sami, že neónové, či ne, to sú nejaké žlté, ježiš, tak to musíme trošku prehodiť, som myslel, že Nissan Skyline má trošku kvalitnejšie svetla, tak bohužiaľ, asi nie. Pomeňme ďalej, poď, toto dáme, toto celé prešprintujeme len tak, proste, aleluja, tu aké ešte dlhé, ty vole. Ty kokos, Smilo, nevieš, či to dáš na prvý pokus o to všetko, či sa niekde nevykydáš, už si dosť ďaleko. Už asi 3 minúty, už tu furt iba jazdíš. Tuto trať ešte stále neskončila, tá druhá trať je trošku dlhšia a je zaujímavejšia. A prečo jazdiť proti smere, Smilo, povedz mi, ty jazdíš pravopruhu, máš jazdiť. Dobre, sorry, jazdí v pravopruhu, Smilo, čo si blázon? Musíš pravopruhu jazdiť. To inak nejde, to, čo keď pôjde auto oproti, zrazu havaruješ? A poistka havarína ti príde síce, áno, ale tak, akože úrazy, nechceme nič riskovať, Smilo, tak dávaj si pozor, áno? Dobre. Tak to takto fajne vytáčam, inak trúfal by som si to aj vydriftovať, ale akože radšej nie, lebo ja sa určite vykydám. Čiže tak asi, dobre, poď. Hlavne pomaly. Dobre. Poď. Ideme. To dáme. Nie, Smilo, skoro si sa vykydal, tam už je koniec. Smilo, že tam je koniec, Smilo. Nie, tam ešte koniec, ale poď Smilo, tam vidím koniec, Smilo. Je to čas, Smilo, ty si pán, dá si to, výborne, krása, Smilo, ty si prešiel celú túto mapu, ty si taký pán. OK, takže celú mapu sme momentálne prešli, čiže pecka. Takto to vyzerá cez deň, keby ste chceli vidieť, ako vyzerá to pomerne zaujímavo.
Takto. Na budúce napríklad ďalší diel by sme si napríklad mohli dať, že či viem dobre lietať. Taký test tam je, že easy, medium a takéto blbosti, chápete? Čiže ja si myslím, že workshop mapy sú také pekné obohatenie našich Rocket League dielov. Ľudia, dáme si ešte ranked 2v2, dúfame, že sa trošku posuneme v týchto ranketových dubloch. Už som champion v 3v3, ja už som veľmi happy. Už len potrebujem tých double dať na čempióna a ja budem ešte viacej happy. Takže sme v zápase, uvidíme, jak to dopadne. Máme experta pri sebe, dúfam, že to bude expert, ktorý je vážne expert a nie je to, že expert akože na oko expert, chápete ma? Tak uvidíme, jak to dopadne. Dobre, nice, Smile, zatiaľ to hraješ v pohode. Inak mám trošku zmenené trošku nastavenia video nastavenia, čiže neviem, asi som niečo poprehádzoval, čo som nechcel. Poď, kámo to rush, výborne to tam. Nice shot, výborne, tak, nice. Musím sa do toho potom pozrieť, alebo sa mi to len zdá, to neviem. Ale podľa mňa mám tam niečo zmenené, okej, okay, nevadí, dobre. Čiže, ľudia, čo sa vám furt pýtate, akého nastavenia kamery, ľudia, v nejakom dieli vám to určite ukážem. Môžem aj na budúcom dieli, napríklad, keby ste veľmi chceli. Čiže, nemám s tým problém, len vždycky na to tak trošku zabudám, jak sa tomu hovorí. Ale tak, na budúci diel, ľudia, tento diel vám nechám, akože, že vám to neukážem, chápete, že také, že prekvapko. A na budúci diel vám kľudne môžem ukázať, že aké mám nastavenia kamery. Tak napríklad, aby ste vedeli, chápete ma? Tak, dobre, ďakujem, dobre. Len toto ma sere trošku, neviem, čo to mám pozmenené. Ale ma, moc blízko sa mi pozerá na moje auto. Tá kamera, čiže to musím ešte trošku asi zmeniť. A nie je to tam nice shot, pekne, chalán. 2-1, vyhrávam, easy. Poďme na to, chlapče, my to dáme. 4.22, je to ešte veľa času na otočenie tejto hry, ale tak poď ešte, poď Sonics, krása, pekný shot. Dobre si to zahral, už si dal hat-trick, toto bol pekný, síce to bol z kick-offu v podstate gól, ale aj toto trebalo nasmerovať trošku skillovo a dať tam gól do tej prázdnej bráničky, alebo nebola prázdna, ja neviem ani, ale tak, aj tak, dobre, poďme toto mám. Prečo si to ty chytil, ja som to mal chytiť, prečo tebe to dalo safe? Sony! Nerobí nervy. Dobre, nice. Idem. To bude prihrávka, chlapče. Ach, jaj, nepodarila sa. Nevadí. Stáva sa aj horšie v rodinách. Dobre, nice. Toto neviem, či dáme. Dobre, toto nemám. Ale môže to dať ešte preč? Nemôže to dať preč? On to myslel úplne luxus. Je to myslel, nevadí. To mi vôbec nevadí. Poď Smile, ty to ešte dáš. Rýchlo potrebuje to zablokovať. Nepodarilo sa. Idem rýchlo po boost. Poď, Sonix, ideš. Ešte to aj preč. Nice, dobre, Sonix. Dobre. Toto by som ja mohol dať. Tak, nice. A teraz takýto shot. Dobre, som nečakal, že sa to takto odrazí. Smile, to si trošku pokakal. Nevadí, ideme rýchlo dozadu. Dobre, máme zatiaľ loptu, Sonix. Toto netrafil, nevadí. A toto by som mohol zobrať ja. Smile, gól! Nebude gól, čo? Nevadí. Ale tak aspoň nice try. Dobre, Sonix, ideš potom. Čakám na tvoju prihrávočku. Ešte čakám na niečo. Dobre, nečakám už na nič. Toto nedám asi. Áno, nedám. Smile, ty hráš výborne. Ty výborne hráš túto hru zatiaľ momentálne akože. Akože zatiaľ žiadnu takú veľkú chybu som neurobil, ale aj z týchto malých chyb sa vie trestať, ak sa hovorí. Tak ukáž, čo dokážeš. Dobre, to bol blok. Vyšiel ako tak. To musí byť rýchlo po boost dozadu. I need boost, chlapče. I need boost, dobre, mám ho. Dobre, teraz čakám od teba prihrávku. Čakáme prihrávku od Sonixa. No, škoda nevyšla. Dobre, poď Smile, dobre, blok. Ideme ďalej, oni sú dvaja Skyline-i, oni to je normálne, že Skyline versus normálne auta. V Rocket League, dobre, tak ideme takto. Smile má šancu dať gól. Ale nedáva ho, lebo to je moc pre ho moc ťažký uhol, bohužiaľ nevadí. Ideme ďalej, dobre. Dobre, Sonix. Dobre, čo zrobil, Smile, prečo si mi to zobral? Ale, škoda nevadí, ideme rýchlo naspäť dozadu. Sonix to ešte zoberieš, nie? Nezoberieš? Dobre, nevadí, o to nezobral tiež. Smile, preč! Ideme. My si pobús ešte k tomu. Čakáme na jeho vec. Dobre, to máš, Sonix. To máš. Dobre, nice. Dobre, Sonix. Dobre, si to zahral. Dobre, či zrobil. Ešte čakám na teba. A keby si dal trošku vyššie. Smile, môže strieľať na bránu. A Smile dáva gól. 4-1. Je to tam. Juhú! Aspoň Smile si dal nejaký gól. Mám 11-1 gól. A máme tam 4 fight. Ďalší win. Teda prvý win. Super. Ľudia, a ešte sa pustíme do jedného zápasu a uvidíme, jak to dopadne. OK, už som si to zmenil. Už by to mohlo byť dobré, toto nastavenie. Čiže by som už mohol byť pomerne happy.
OK, takže vítam vás pri poslednom zase tu Sonix a Sonix hrá teraz proti mne. Oh, Sonix, to bude ťažké teraz hrať proti Sonixovi. Sonic X, uvidíme, jak to dopadne. To by som mohol zobrať, že Smilo, že Smilo. Keby sa to tak bovo neodrazilo od toho stropu, že Smilo. Nevadí, ideme takto. Joffy je teraz môj kamarát, hej. Na, super, Smilo, ty si pán, dobre si zahral, dobre si začal, veľmi dobre si začal túto hru. Takže poďme ďalej, ideme, dobre. Smile to dá preč, dobre, môže byť. Teraz čakám na strelu, dobre, nejde do bránky. Dáme to ešte preč, Smile, dobre, ako tak si to dal preč, ale mohlo to byť aj lepšie, to dáš, Joffy. Výborne, ale skoro si tam dal vlastný, ale nevadí, bohužiaľ ešte nebol. Teda, dobre, že ešte nebol. Dobre, potrebujem. Dobre, Joffy, ale nepožiť sa mi plesť pod nohy, ale tak nevadí. OK, snažil sa to dať preč, OK, dobre, Smile to dá preč, ideme ďalej. Poďme na to, toto dáme, chlapci. Dobre, Joffy, zahráš to dobre, teraz ja idem, hej. Joffy, tam máš to tam, ale to je taký blbý center. Ale tak nevadí. Poď, Sonic sa som okabátil, jak sa hovorí. Poď takto preč, dobre, aspoň to je do brány, Sonic by si to mohol zobrať, nezobere to. Dobre, toto nebude gól. Joffy to dáš, nedáš, tak ja to zoberem. Teda Sonic to zobere, sorry, som sa pomýlil, OK. A poď, Smilo, ešte dobra preč, dobre, môže byť. Lepšie jak nič. A som mal to ešte odkopne, ako tak, som by prihral na strelu. Dobre, Joffy to dal, ale tak prej sa to som tam lietal, keby náhodou, ideme ďalej. Dobre, dobre, poď, dobre, Joffy, toto by som bol dať Smilo. Poď, Smilo! Á, som to chcel inak trafiť trošku, aby to išlo rýchlejšie, ale tak aspoň aj toto išlo do brány. Aj s týmto som spokojný, dobre, ideme takto, ideš Joffy. Je to hore, pekne Joffy. Ukáže ešte niečo dobré, ukáže ešte niečo dobré. Á, chcel si vystrel na bránu, čo nevyšlo, nevadí. Poď, vracam to naspäť, trošku blbo som to vrátil, naspäť nevadí. Poďme. Poď, dobre, som okabatil, som zase Sonixa. Teraz okabatil on mňa. Teraz ja som jeho okabatil, Všetci sa tu kabatíme, všetci to máme kabáty. Nemám už nič, chcel som ho prihrať, ale bohužiaľ bez boostu. Nedá sa, veľmi ťažko bez boostu, jak sa hovorí. Poď, Joffy, toto je tvoje, toto musíš trafiť, dobre, výborne. Je to stále 0-0, máme šancu na výhru. Smilo, ooo, Smilo, dobrý save. Len tak som to vyťahol z tých mojich radov. Toto nevyzerá dobre. A toto som nedal, bohužiaľ, nevadí. Asi som to zobral Joffymu, neviem, či tam on išiel, ale asi tam on išiel. No, išiel, ale tak trošku neskôršia, tak... Je to moja chyba, práve pro mňa asi. Nevadí. Ideme ďalej, OK. Stále sa teda otočí úplne v pohode, jeden gól, to je... Ja keby som zobral jeden cukrík. Keby som nemal jeden cukrík, tak to je to isté v prostate. Jeden cukrík mi neuškodí, keď ho nemám. Ale keď už nemám dva cukríky, to už trošku vadí, čiže... Chápete tento systém. Takže poďme na to, dobre, toto by som mohol mať. O stenu. Smile zozadu a dozadu a gól. Je tam, dobrý gól, toto som presne chcel urobiť a ja som to urobil. Smile, ty si kick proste. Toto si jak urobil toto, Smilo, povedz nám, to jaké tvoje triky, to ty cheatuješ, že? Dobre, ideme takto, take the shot, 1-1, sme vyrovnali, ideme ďalej. Smilo strieľa na bránu, neúspešne bohužiaľ, dobre, ideme na ďalej, dobre, takže Sonic to nejako dal, nejako, dobre, Sonic to ešte zobere. Ale Smilo tam je ešte stále, Smilo to zobral a Smilo ešte ide dozadu. Smilo nemá boosta bohužiaľ, ale tak snaží sa ešte, aj Garrett. To by som nedal gól asi práve prvé z toho, lebo tá prihrávka išla moc hore. Smilo musí zbrať toto, lebo inak by to bol gól. Pre nich. O Smilo. On ma zničil vo vzduchu, vážne? Really, nigga? Ideme ďalej, dobre, nice, Sonic to pekne to nezahral. Smilo. Fuck, prečo freestyle ľudia? Ja už úplne taký zvyk, že furt iba hádžem freestyle, nič iné proste. To je úplne divné vo mne, úplne, ja už si musím na to odvyknúť. Lebo ja strašne sa... Dobre, toto nevyzerá vôbec dobre. Dobre. Poď Joffy. To musíš, dobre. Pekne Joffy, dobre, už som si myslel, že to bude gól. OK. Dobre. Nemám, ani ja nemám boost, ale ty už ho máš, ty už si ho zobral. Tak poďme rýchlo, poď, dobre Joffy. Toto je dosť napínavý zápas. Dobre, nice. Poďme ďalej, ideme ďalej, dobre. To. Smilo to dal, ale pozor na túto strelu ďalšiu. Nice, Joffy, pekne. Pekne si to zahral, dobre Joffy. Dobrý mate zatiaľ pomerne. Potrebujem boost, chlapče. Dobre, pokračujeme ďalej. Ideme ďalej.
Preč? A poď Joffy do prázdnej brány. Je to tam, do prázdnej brány, poď Joffy. Je to tam Joffy 2-1, dali sme to tam, výborne. Čo si blázon, toto je krása, toto je krása. On napísal, že ešte EZ tam má ten banner, no čo si, tak ešte krásnejšie to je, ty vole. No, krása, krása, krása. Ideme ďalej. 2-1, vyhrávame 4-3. Tak poďme, dúfajme, že to udržíme. Ešte to zblokujem, nech to nezoberú oni, naozaj rýchlo potrebujem tento boost. Joffy, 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 nerob blbosti, dobre Joffy. Toto nemám, chlapče. Ja som mi to prihral. Dobre Joffy, pekne si to zahral. Dobre, niekoho som demolišoval. Čiže ho nemôže výstrel na bránu, OK. Takže zase ideme odznova, čisté konto. Poďme. Dobre, toto by si mohol dať Joffy, toto by si mohol dať, chlapče. Toto si nedal, nevadí, ale není gól, hej, ale není gól. Dobre, oni to nemôžu dať Joffy, poď daj to preč. Odkopni to do haleluja. Dobre si to zahral Joffy, poď toto ešte dáme. To dáme, nemá šancu, je to tam, 2-1. Výborne, dva zápasy po sebe vyhraté. Easy money, ideme ďalej, výborne, toto boli dobré zápasy, ľúbili sa mi. Bolo to very good, pekné savey sme si hodili, sme si to trošku utvrdili. A Joffy bol šampión, no čo si, Joffy, ty si pán Joffy. OK ľudia, toto bude na dneska všetko z hry Rocket League. Keby ste chceli viacej workshop map, tak kľudne napíšte dole do komentárov. Nemám si vôbec žiadny problém natočiť ďalšiu workshop mapu, mám asi nejaké dve pripravené, čiže by to bola pomerne veľká sranda. A ľudia, veľmi pekne ďakujem za to, že ste si podali tento diel z Rocket League, za každý like, komentárov, keď ste to nový, odber, veľmi potešujeme sa pri ďalšom videu. Čaute.